Čaute, moje meno je Lukáš. A môj Matej. Dneska si povieme 10 faktov o mne. Alebo proste niekoľko. Takže, prvý fakt je, mám 9 rokov. Druhý fakt je, narodil som sa v roku 2000. V roku 2006. Volám sa Matej Varinský. To je, zdá sa mi, že štvrtý fakt, alebo neviem koľký. Piatý fakt je, moja najobľúbenejšia hra je GTAčko a Minecraft. A ešte moja najobľúbenejšia hra je Spore, ak poznáte. Šiestý fakt. Bývam v Banskej Bystrici. Na spolu 14 chodím do školy. To je 8. fakt. 9. už len 2. Dobre, 9. fakt. Môj najobľúbenejší nástroj je bubly. Sú bubly, vlastne. A 10. fakt je... špeciálne, Maťko, nám povedz, nie? Špeciálny fakt je... že som youtuber. No, obidvaja sme a snažíme sa to, tak by sme vás chceli poprosiť o podporu. Vidíte samotnú, pretože si dal Lukáš pred kamerou oko. Tak ľudia, majte sa, s vami bol váš Lukáš a váš... Matej! Tak čaute.